Takže nebol som tu dlhšiu dobu, za čo sa ospravedlňujem, proste som si dal pauzu, pretože akože, prečo by som nemohol, kamo? Takže dneska si zareagujeme na Lolka, a.k.a. Varnixa, a.k.a. hovorte si mu ako chcete, ktorý zaspravil nejaké blbosti, hej. Hovoril niečo o Javovcovi, hej, akože to video, na ktoré budeme reagovať, už vyšlo mesiac dozadu, ale kamo, ja proste za to nemôžem, proste som bol pod kameňom, hej, nemal som čas, no mal som čas, ale nechcel sa mi, hej, proste ideme si zareagovať na Lolka a uvidíme, čo nám povie k jeho dráme, tak myslím, že poďme na to. To video, na ktoré reagujem, vám dám do popisku, tak myslím, že môžeme začať teda. No tak vlastne stalo sa to, že od toho môjho videa, čo bola vlastne na to reakcia, tak stalo sa toho veľa, hej, ale vlastne už nejdeme riešiť to, čo sa stalo 3 mesiace dozadu. Ideme si zareagovať na najnovšie Loliho video, dúfam, že to je najnovšie, ale poďme si na ňo zareagovať. No proste, bolo to o tom, že on povedal, že už ho YouTube nebaví, že chce chodevať von, neviem, čo tam chce robiť, asi fetovať s kamarátmi, neviem, čo chce robiť vonku, fakt, sorry. A že už ho YouTube nebaví a že Javovec ho chce dostať akože pre z YouTube, hej. Čo je trošku blbosť, hej, pretože ja neviem, či sa niekto neuvedomuje, ale Javovec len poukazuje na fuck upy a on je ako taká polícia týchto nemalých youtuberov, proste on rieši to, čo by mal, hej. Proste ja neviem, prečo mu to vadí tomu Lolkovi, hej. On vlastne má takú popularitu aj z toho Javovca, ale zlú ako popularitu, ale kamo tak. Hej, nemal si dlžiť onej youtuberom ostatným peniaze a nič by sa takéto nestalo, hej. On len furt reaguje na to, pretože on si vlastne spraví free content z seba, hej. To je úplne normálne, to je úplne v pohode. A poukazuje na tvoje problémy, čo by si mal zmeniť, čo by si mal spraviť, čo by si nemal robiť. Takže neviem, čo je na tom také, čo by ťa malo vadiť, hej, lebo akože ja viem, že možno je to otravné, že vždy vidíš, keď vydáš video, že na teba reagoval Javovec, ale kámo, sorry, ale môžeš si za to úplne sám. Lebo ty hovoríš také blbosti, že si sa predávkoval kofeínom, kámo, ja nechápem, jak sa toto môže stať. Čo si to spravil, že si bol v nemocnici, kámo? Vôbec nechápem, hej. Za mňa je to úplný bullshit, kámo, toto. Vôbec sa to celá dráma, že sa spravila, hej. Ale čo ti povie na to? Samozrejme dúfam, že toto posledné video na Loliho už ma fakt nebaví riešiť týpka, ktorý sa nevie spamätať. A poradím mu, buď skončí na tom YouTube, alebo sa spamätaj, hej. Lebo nepomáhaš si moc. Dobre. Toto by bolo z tohto videa všetko, má to 3 minúty, takže myslím, že stačí. A to bylo všetko, takže čus.